Aj vy by ste chceli vedieť, ako založiť oheň na opustenom ostrove, ak pri sebe nemáte nič, iba tampóny, oceľovú vlnu a 9V baterku? Je to jednoduché. Stačí vybaliť tampóny, samozrejme musia byť suché, ideálne nepoužité. Tieto sú dokonca vegánske, čo je dobrá správa pre vegánov. Obzvlášť, ak chcete na večeru pomodoro tampóny. Celý tampón tak rozšuchoríte, alebo neviem ako je správne pomenovanie na tento proces. Primiešate oceľovú vlnu, ja viem množstvo odhadnúť už zo skúseností, a priložíte baterku k vlne, aby ste ju vyskratovali. Baterka musí byť však nabitá, lebo inak to fungovať nebude. Potom priložíte naštepané drievka, ktoré ste už mali mať pripravené. Verím, že by to nebol posledný tampón. Takže znova aj s drievkami. Prípadne môžete použiť aj USB powerbanku s káblom, kde odblankujete červený a čierny káblik. Tie potom priložíte k vlne, aby začala tlieť. Skúšal som vegánske bavlnené tampóny, ale testnem aj rozšírenejšiu značku, čo robia tampóny z umeliny. A funguje. A mám pocit, že ešte lepšie. A je to, budete zachránení a určite s tampónmi a oceľovou vlnou nezomriete od podchladenia, ak máte drevo. Nemáte za čo.